Milánska katedrála, Notre Dame, hrad Windsor, katedrála svätého Štefana vo Viedni, Kolínska katedrála, Tower of London a Edinburghský hrad majú niečo spoločné. Čo presne? Všetky tieto štruktúry spája jeden fakt, ktorý ukazuje, že oficiálne dejiny nám nehovoria celú pravdu ani zďaleka. Grandiózne stavby po celom svete, postavené s dokonalou presnosťou a žiadna z nich nemala toaletu. Hovorí sa, že ľudia mohli jazdiť na somároch bez elektriny a ciest, ale napriek tomu dokázali postaviť paláce v každej krajine. Vyšli na toaletu priamo na dvore a utierali sa lístín. Nie, žijeme medzi ruinami predchádzajúcej civilizácie. Civilizácia, ktorá buď nepoužívala toalety vôbec, alebo bola taká vyspelá, že mala kanalizačný systém, ktorému dnes jednoducho nerozumieme. Systém, vďaka ktorému sa odpad nedostal ani dovnútra domov. Táto infraštruktúra bola prerobená tými, ktorí prišli neskôr.